celú báseň znovu. A vyslovím aj údiv tvoj, až chceš. Aj všetku lásku z druhej strany slova. Písmeno napíš a ja dokončím pieseň, čo azda tvojim menom nazvu. A povediem ťa hore úpočím, tajac svoj pláč, jak pod košeľou jazvu. Naznač mi slovom, gestom, mlčaním, len pierko z krásy, ktorú skrývaš v duši. A ja sa potom sotva ubránim, napiť sa z nej, jak pije zem, keď prší. Vážená pani poslankyňa, predstavujem vám snúbencov, ktorí podali žiadosť o uzavretie manželstva. Žení Miroslav Koniar, bytom Rimarská Bíla, nevesta Ľubica Mošedová, bytom Polompa. Svedkami uzavretia manželstva sú Ľubica Tkáčová a Ján Koniar. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlásili, že nie sú im známe okolnosti, ktoré vylučujú uzavretie manželstva, že poznajú navzájom svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budú používať priezvisko Koniar-Koniarová. Žiadam vás, vážená pani poslankyňa, o slávnostný príhovor. Ďakujem. Milovať znamená kráčať smerom k druhému. Milí snúbenci, vážení svadobní hostia, hlboký vzájomný cit, spoločné záujmy a túžba plynúca z vašej obojstrannej lásky vás priviedli sem do obradnej siene, aby ste verejne potvrdili svoje rozhodnutie kráčať ruka v ruke ďalšou cestou života. Dnes vstupujete do manželského stavu, čo dokazuje, že vaša vzájomná láska dostáva inú podobu. Stáva sa záväznou nielen pred ľuďmi, ale i pred zákonom. Manželstvo to nie je len láska dvoch ľudí. To je veľká zodpovednosť pred sebou samým, pred svojimi rodičmi, pred celou spoločnosťou. Veď jeho najvyšším cieľom je vytvoriť novú rodinu a v nej také podmienky, v ktorých by mohli úspešne vyrastať vaše deti. Vyhovieť tejto požiadavke nie je ľahké ani jednoduché. Predpokladom je harmonický súlad manželov, ich vzájomné pochopenie a porozumenie. Život so sebou prináša nielen radosti, ale aj rôzne prekvapenia, prekážky a problémy. Manželské umenie a umenie žiť šťastne spočíva aj v tom, že tieto nečakané prekvapenia v živote dokážete prijímať s odvahou, rozvahou a že dokážete ich prekonávať bez narušenia vzájomných vzťahov a dôvery. Vzájomná dôvera, láska a úcta sú piliermi, na ktorých spočíva klenba manželského života a rodinného šťastia. Zákon o rodine považuje manželov za dvoch úplne rovnocenných partnerov s rovnakými právami, ale i povinnosťami. Sebectvo, rozmary, snaha hľadať výhody na úkor druhého, to sú hlavní nepriatelia manželského spolužitia. Vážení snúbenci, v záujme dobrého manželstva je tiež dobré, aby ste si navzájom rešpektovali rozdielne záľuby a návyky, aby každý i naďalej mohol spokojne uplatňovať svoje schopnosti a rozvíjať ich podľa svojho želania, no s pochopením svojho partnera. Osobne verím, že sa vám podarí vytvoriť krásny a harmonický domov nie len pre seba, ale aj pre vaše deti, ktoré budú radosťou pre vašu rodinu. Veď deti sú našim šťastím. Vážení snúbenci, želám vám, aby ste spoločným životom, do ktorého o maličkú chvíľu spoločne vykročíte,
Kráčali ste radostne a úspešne. Želám vám, aby sa vaše manželstvo stalo naplnením zmyslu vášho života a potvrdením vašej obojstrannej lásky. Nech vás sprevádza šťastie, zdravie a spokojnosť, aby celý váš manželský život bol taký krásny, ako je váš dnešný svadobný deň. Vážení prítomní, prosím, vstaňte. Vážení snúbenci, vašu vôľu uzavrieť manželstvo máte ešte každý osobitne a slávnostne prejaviť. Pýtam sa vás, ženy, Miroslav Koniar, či tu s prítomnou nevestou, Ľubicou Bošeľovou, vstupujete do manželstva? Áno. Taktiež i vás, nevesta, Ľubica Bošeľová, sa pýtam, či tu s prítomným ženíchom Miroslavom Koniarom vstupujete do manželstva? Áno. Ďakujem. Preto, že ste týmto splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za platne uzavreté. Nech sa páči, sadnite si. Prosím novomanželov, aby si vymenili snubné prstienky.